Zdravím vás. Dnes sa spolu pozrieme na mojich top 5 stvorení z japonského folklóru. Číslo 5. Kappa. Kappa sú vodní plazy humanoidi, ktorí obývajú rieky a potoky tečúce cez Japonsko. Na súši sú nemotorní, no vo vode sú ako doma. Vo všeobecnosti majú vzrast dieťaťa, no napriek ich malému vzrastu sú fyzicky silnejší ako dospelý muž. Ich šupinatá koža sa pohybuje od hlbokej zemitej zelenej po jasne červenú, dokonca aj modrú. Ich telá sú stavané na plávanie, majú blany na rukách a nohách a zobák a pancier podobný korytnačke. Ale ich najvýraznejšou charakteristikou je miske podobná priehlbina, ktorá leží na ich lebkách. Táto miska je zdrojom ich sily a musí byť neustále naplnená vodou. Ak sa voda rozleje, priehlbina vyschne, kappa môže zomrieť. Zatiaľ čo mladší jedinci sa často vyskytujú v rodinných skupinách, dospelý kappa žije osamelý život. Kappa je inteligentná bytosť, schopná sa naučiť ľudské jazyky. Sú hrdí a tvrdohlaví, ale aj čestní, nikdy neporušia sľub. Kappa zje takmer čokoľvek, ale obľúbujú najmä dve jedlá, uhorky a surové vnútornosti, najmä tie ľudské. Jazera a rieky, kde žijú, sú často označené výstražnými tabulami. Sú od prírody zlomyselní, však niekedy sa ich šíbalstvo zmení na násilie. Ich preferovanou metodou útoku je utopiť svoje obete alebo ich dohrísť pod vodou. Vo vode niet pred nimi úniku. Na súši je však možné jedného prekabátiť. Ctihodný kappa cíti povinnosť vrátiť poklonu. Ak sa dá oklamať, aby sa sklonil tak nízko, že voda z jeho misky na hlave vytečie, bude porazený. A ako náhle bude kappa porazený, bude nútený prisáhať vernosť a priateľstvo po zvyšok svojho života. Číslo 4. Yamauba. Plánujete túto jeseň turistiku v horách? Možno to budete chcieť prehodnotiť, pretože práve tam nájdete Yamaubu. Niektoré majú rohy alebo tesaky, ale Yamauba najčastejšie vyzerá ako obyčajná milá stará dáma bez známok nejakej zlej povahy, až pokým teda nezaútočí. Yamauba žije v chatrčiach pri ceste, kde občas unaveným cestovateľom ponúka prístrešie, jedlo a miesto na spanie. Neskoro v noci, keď jej hostia tvrdo spia, sa Yamauba premení do svojej skutočnej podoby. Škaredá, stará, démonická bosorka. V tejto podobe sa snaží svojich hostí chytiť a zjesť, pričom využíva mocnú mágiu. Príbehy o stretnutiach s Yamaubou šírilo tých pár cestovateľov, ktorí mali to šťastie, že utiekli. Tieto príbehy sa potom odovzdávali po generácie, až sa začali rozprávať ako rozprávky pred spaním. Buďte dobrí, inak si po vás Yamauba príde. Číslo 3. Nupepo. Nupepo sú bizarní a strašidelní jokaj, ktorí sa nachádzajú v zničených chrámoch, zarastených cintorínoch a iných schátraných oblastiach. Tieto stvorenia sú známe odporným vzhľadom a zápachom zhnitého mäsa. Vyzerajú ako veľké ochabnuté, sotva humanoidné kusy mäsa o veľkosti dieťaťa s hrbolatými a nevyvinutými rukami a nohami a nerozoznateľnými črtami tváre. Nupepo sa zvyčajne objavujú iba v noci a nie je známe, že by spôsobovali nejaké zvláštne škody alebo neplechu, teda okrem toho, že sú nechutní. Zdá sa, že si užívajú spôsobovať nevoľnosti k zápachom okolo idúcim. Často spôsobujú chaos a zmätok tým, že pobehujú a znechucujú ľudí a utekajú nahnevaným dedinčanom, ktorí sa ich pokúšajú prenasledovať a zabiť. Číslo 2. Yorogumo. Yorogumo žije samotársky život ako pavúk aj ako jokaj. Keď pavúk Yoro dosiahne vek 400 rokov, rozvinie magické schopnosti a namiesto hmyzu sa začne živiť ľudskou korisťou. Yorogumo hniezdia v jaskyniach, lesoch alebo prázdnych domoch v mestách. Majú prefikanú inteligenciu a chladné srdce a považujú ľudí za nič viac ako hmyz, ktorým sa môžu živiť. Sú zručnými podvodníkmi a vedia meniť výzor. Zvyčajne sa javia ako mladé a úžasne krásne ženy. Ich obľúbenou korisťou sú mladí muži, ktorí hľadajú lásku. Keď Yorogumo zbadá muža, po ktorom túži, naláka ho do svojho domu s prísľubmi náklonnosti. Potom ho už nikdy nikto neuvidí. Yorogumo spriada hodvábne siete dostatočne silné na to polapiť dospelého muža, aby nemohol uísť. Majú tiež silný jed, ktorý môže pomaly oslabovať človeka zo dňa na deň, čo umožňuje pavúkovi vychutnať si dlhú a bolestivú smrť svojej obete. Yorogumo dokáže ovládať aj iné menšie pavúky. V niektorých príbehoch dokonca dokážu chrliť oheň, aby podpálili domy všetkých podozrievavých a zahladili stopy. Sú to takí zruční predátori, že môžu takto fungovať roky a roky, dokonca aj uprostred rušného mesta a hromadiť stovky vysúšených mŕtvol hlúpych mladých mužov. Číslo 1.
Tatsu. Japonskí draci majú podobný vzhľad ako draky z Číny. Majú dlhé šupinaté telá, hadovité chvosty, ostré zuby a pazúry, často majú aj rohy, parohy, ostne a fúzy. Niektoré majú viacero končatín alebo hlav. Mnohí sa prezliekajú za ľudí a nikdy ich nevidno v ich prirodzených podobách. Tatsu sú silne spojení s vodou, či už je to dážď, rieky, moria alebo oceány a považujú sa za vodných bohov. Žijú v nádherných palácoch na dne hlbokých morí alebo na iných odľahlých miestach. Zvyčajne žijú ďaleko od oblasti obývanými ľuďmi, ale príležitostne sa ubytujú v blízkosti buddhistických chrámov. Podobne ako západní draci hromadia obrovské množstvo pokladov a uchovávajú vo svojich domovoch mocné magické artefakty. Mnohí sú veľkí darebáci, ktorí zo zášti mučia ľudstvu, zatiaľ čo iní sú láskaví a ponúkajú svoju múdrosť a silu tým, ktorí ju hľadajú. Sú jedným z najstarších nadprirodzených tvorov známych v Japonsku. Prvé zaznamenané príbehy siahajú až k najstarším písomným správam o japonskej histórii a mytológii. Japonský císarsky rod, najstaršia dedičná monarchia na svete, je údajne potomkom drakov. Monarchiu údajne založil v roku 660 pred Kristom císar Jimmu, legendárny prvý vládca Japonska. Jeho otec bol synom Toyota Mihime, ktorá bola zase dcérou dračieho boha mora. Takže podľa tradície je japonský císar priamym potomkom draka. Tak, a sme na konci videa. Nejaký ten like a odber by ma veľmi potešili. A nezabudnite dať komentár, že ktorá z týchto bytostí vás najviac zaujala a o čom by ste chceli video na budúce. Ďakujem a majte sa.